Ahojte moji milí drahí diváci a všetci, ktorí pozeráte práve toto video. Dúfam, že sa vám to video bude páčiť, že vám nejako pomôže a my vlastne ideme na to. Pred sebou máme nádrže. To ste si možno všimli a možno ste si všimli, že tam mám fajnú kavu. Ale to je také vedľajšie. Na nádrži, na jednej aj druhej mám zopár palivových kohútikov. Čiže tak nenápadne vám naznačujem, o čom vlastne bude to video. A bude o tom, ako správne vyčistiť palivový kohútik, ako vybrať ten správny kohútik, povieme si rozdiely medzi tými palivovými kohútikmi a povieme si, či pasuje zbaviť 207 na 210 ten palivový kohútik. A ešte jeden bonus, ukážem vám núdzovú opravu palivového kohútika, ak nemáte prístupný obchod v danej chvíli, alebo ste objednali a ešte vám neprišiel, potrebujete babetu funkčnú, budete s chalanmi flexiť. Používam také tínedžerské slova, aj keď snáď som to povedal správne. A ako to spriechodniť, aby ste mohli tú babetu naštartovať. Čiže pohodlne sa usaď, sprav si tiež takú fajnú kavu a ideme na to. Niektorí z vás ste si možno všimli, že nie je kohútik ako kohútik. Pred sebou máme starožitné nádrže, ktoré som našiel ešte niekde na pôjde, čiže vzhľad si nevšímame, všímame si ich praktickú a funkčnú stránku. Naľavo máme prívod, teda vývod z nádrže, aj na tej strane máme tiež vývod z nádrže. V podstate na babetu 210, na babetu 210 aj tak nie sú celkom rovnaké. V čom nie sú celkom rovnaké? V tomto tu. Táto nádrž napravo má menší závit ako táto nádrž naľavo. Čiže v tom je najväčší, v podstate najväčší rozdiel medzi nádržami u babety 210. Čiže keď si idem objednať palivový kohútik, nemôžem ho objednať bez toho, aby som videl, aký mám. Základná informácia. Teraz si povieme, aký je rozdiel medzi kohútikom Jarabi a kohútikom z babety 207 a 210. Vezmeme si teraz kohútik na babetu 210. V podstate na babetu 207 mám doma, nemám ho tu, ale vám ukážem, aký je rozdiel. Zoberiem si niečo na ukazovanie. Klasický palivový kohútik na babetu 210. Prepínanie a zapínanie je tu. A oproti prepínaniu a zapínaniu mám aj vývod, je to na 210. Ak mám vývod zvisle, je to na 207. Čiže ešte raz, vodorovne 210, zvisle 207. Ak si sa ma pýtali, či to bude pasovať, v podstate bude aj nebude. Vy ten palivový kohútik našrúbujete na nádrž, ale už vám bude zavádzať neohnete túto hadičku, lebo potrebujete vývod zvisle. Teraz, ako ho správne čistiť a ako funguje? Samozrejme, veľa z vás viete, ako funguje ten palivový kohútik, ale nájdu sa aj takí, ktorí začínajú teraz s babetami a proste ešte to nevedia. To nevadí. Ja som to tiež v ich veku nevedel. Ideme si teraz vlastne ukázať, ako funguje. Dobre, čiže klasicky ten kohútik z 210 sa skladá matica, telo palivového kohútika, matica, ktorá, s ktorou vám ukáže vlastne na čo je. Tu máme ovládanie zatvárania a otvárania, proste ovládať si tento džublík. Vývod, jedna tyčka, druhá dierka. Teraz, čo na čo funguje? Povedal som to tak jednoducho, hej, samozrejme. Najlepšie vám ukážem, ak si vezmem hadičku, dám to na palivový kohútik, následne na kompresor a teraz sa na to pozrime. Opa, vypadlo to. Chvíľočku strpenia, už je to naspäť. Nas 6. Dobre. Pozrime sa, vidíme, máme tu kohútik, ktorý je otvorený hore. To znamená, že je otvorený prívod benzínu na rezervu. Naľavo
teda napravo je vypnutý, dole je plná nádrž, polovička alebo 3/4 nádrže, naľavo je tiež vypnutý. Čiže začneme tým, že ho prepneme hore. Keď ho prepneme hore, fúka nám cez túto malú dierku, to znamená, že v nádrži máme benzín pod túto tyčku. Čo to znamená? Že benzínu máme iba na dojazd. Ak vypneme, pozerajte teraz, vypneme prívod, ono nám to strelí. No, tak nie, slabo som dal. Tak, pozrieme. Čiže nám to strelí z tohto dôvodu, že nie je spriechodnený palivový kohutík na to, aby vám tiekol benzín, čo je logické. To isté sa deje, ak dáme na pravú stranu. Teda na ľavú, pardon. To pozerám v telefóne, čiže to naopak. Ak dáme dole, prepneme na plnú 3/4 alebo polovičku nádrže. To znamená, že hladina benzínu je nad tou tyčkou. Čiže teraz nám to fúka padielko. Čiže odložíme si kompresor a ukážeme si to ešte raz. Dole plná nádrž, teda hladina benzínu je nad tou tyčkou. Naľavo vypnuté, hore rezerva, čiže je spriechodnená táto tu dole dierka. Napravo tiež vypnuté. To je OK. Ale čo ak máme palivový kohutík, ktorý vyzerá asi takto zle? V podstate to isté. Vezmeme si tiež hadičku, ktorú majte osobitne, nie berte z babety 210, ale majte nejakú pripravenú na čistenie a zopakujeme si to isté. Medzi kohutíkmi nie je rozdiel, či dole mám rezervu alebo vypnuté, alebo plnú nádrž. Ide o to, že dole je stále plná nádrž, naľavo, napravo vypnuté, hore je rezerva. Teraz si každú jednu každý jeden kanálik spriechodníme. Prepneme na rezervu. Prefúkneme, vidíme, že nám ide v pohode. Vypnuté, skontrolujeme, či je to dobre vypnuté. Áno, čiže benzín nám tiec nebude, keďže nám vyhodilo hadičku. Teraz si prepneme dole na plnú nádrž, teda na respektíve, že hladina benzínu je nad tou tyčkou. A vidíme, niekde je problém, čiže počkať. No, už to spriechodnilo. Čiže videli sme, chalani, niekde bol problém, čiže fungoval v podstate iba na rezervu, lebo niekde bola špinka. Keď som prepol dole a pustil som kompresor, ono mi tú hadičku vyhodilo z tohto dôvodu, že niečo nebolo priechodné. Dal som ešte raz a už nejakú starú hrdzu alebo nejakú sadeninu už to vyhodilo a v podstate to funguje bez problémov. Dobre, chalani, teraz si ukážeme núdzovú opravu vášho palivového kohútika. Povedzme si, že netankujem stále plnú nádrž a nemám stále možnosť mať nad tú tyčku benzínu, no aj tak potrebujem jazdiť. Môj palivový kohútik nie je až tak moc funkčný, keďže prepnem na rezervu a je to upchaté. Prepnem dole, ide, lenže ja nemám dostatok benzínu. Čo teraz? Teraz je to také, že už keď som si istý, že idem ten palivový kohútik vyhodiť, tak spravím jednoduchú vec. Zoberiem kliešte a tú rúrku odstrihnem. Lenže teraz sa nám ona sploštila. Čiže vezmeme zase kliešte. Hop. A my si ju pekne otvoríme. Tak vidíme. A teraz sme v podstate odstrihli tú tyčku. Čiže to znamená, že sme spravili to, že aj keď dáme palivový kohutík, otočíme dole, aj tak nám pôjde, kým budeme mať v nádrži benzín, pardon. Čiže to znamená, na rezervu nám to nešlo, preto sme to museli núdzovo opraviť takto, aby sme ho spriechodnili, aj keď nemáme benzín nad tú tyčku. To je jedna vec. Ďalšia vec, chalani, ako ho čistiť? Tiež ako ešte jeden spôsob čistenia. Ak máme takýto palivový kohutík a sme všetko prefúkli a aj tak to nejde, moc tým nezmôžeme. Ak máme takýto
tiež moc s tým nezmôžeme, ale ešte sa s tým niečo dá robiť. No ak máme takýto chalani, vieme, čo to s ním ešte spraviť. Nad tou páčkou na ovládanie prívodu a odtoku benzínu máme istú maticu šrúbu, ktorú keď povolíme, je tu pružinka. Neviem, prečo to nezaostri. Pružinka, ktorá slúži na to, aby keď zašrubujete, aby to v kuse tlačilo na to teleso, aby vám to netieklo nikde. Keď sa pozrieme dnu, musíme sa ináč na to pozrieť, tak máme také gumové kvázi tesnenie. Čakajte. Ako vám to ukázať? Tak, máme na to gumové tesnenie, tak veľmi dobre, ktoré dokážeme vyčistiť alebo spriechodniť. Stáva sa, že benzín to dokáže pekne, krásne rozleptať a vám dokáže upchať tieto prívody. Čiže ono, ten palivový kohútik funguje úplne jednoducho. Vidíme, máme tu zafres. Vy keď otočíte, teraz je spriechodnený. Stred toho tesnenia je vývod palivového kohútika. A vy keď s tým zafrezom len prepájate tie diery. Stredová je stále prepojená. Keď dodáte vodu, keď to dáme hore, vidíme, máme spriechodnenú rezervu. Keď to dáme vodorovne, máme vypnutú nádrž. Keď to dáme dole, máme spriechodnenú plnú, respektíve 3/4 polku nádrže. Čiže s týmto zafrezom my prepíname, ovládame medzi týmito dierkami a púšťame a zatvárame prívod benzínu. Čiže takto jednoducho to funguje. Lenže keď sa stane, že sa vám to rozleptá, sa vám pospájajú, alebo respektíve tým, že to tlačíte, tak vy to vyhultáte, zničíte, ako nie vy, hej, to sa stáva bežne. A zatvoríte tie, ľudovo povedané, zatvoríte tie dierky a preto vám to netečie a vy môžete sa snažiť s kompresorom ako tak prefúknuť, lenže to nejde. Kým ho nerozoberete a nevyčistíte. Čiže vidíme, takto to funguje a ten je zrelý na vyhadzov. Čiže asi takto. Dobre, milí diváci. Dnes to bolo trošičku dlhšie video, no verím, že vám o to viac pomôže, ako správne nájsť ten správny palivový kohutík, ako ho vyčistiť a ako ho núdzovo opraviť. Samozrejme, nie je to bežná oprava, je to núdzová, tak ako som spomínal. Treba si dávať pozor pri objednávaní, aký palivový kohutík berieme. A najlepšie je taký, aby sme to mohli šroubovať, tak ako som vám teraz ukazoval. Ja nebudem zbytočne obkecávať, diváci. Vidíme sa o ďalšieho videa. Napíš mi nejaký komentár, tvoj názor. A vidíme sa. Čauko.